Ty si bola normálne, že vzorná žiačka, lebo vyzeráš tak. Vyzerám tak? Aha. Mne sa stala taká vec, že ja som v podstate v živote na vysvedčení až po maturitné nemala ani jednu dvojku. Vždy len samé jednotky. Fúha. A je to zaznamenané. Môžeme to vystrihnúť, toto? Nie. Nie, toto tam práve že zostane. Toto tam patrí. A ja doteraz neviem prečo, ale mňa jednoducho bavilo sa učiť. Ja som, aj mamina mi hovorila, že Erika, poď prosím ťa umyť riady trošku. Vtedy neboli umývačky, nie, však už. A ja, že mami, vieš, ale do záhrady. Hej, sa musím učiť. A pamätám si, na to si naozaj pamätám, asi som bola druháčka na strednej škole už, čiže pubertiačka. Boli sme na lyžiarskom takom nejakom zájazde, čiže pred od rodičov, diskotéka, sem tam aj nejaký alkohol, možno ja neviem, pretože ja som si vždy z tej diskotéky odbehla, povedala som, že musím ísť na toaletu. A ja som išla hore do svojej izby, precvičila som si rýchlo stenografiu. Fú, ako keby som sa videl, ja som bol taký. Ten tesnopis, hej. Dobre, viem to, zavrela som to, ešte som dole trošku zatancovala. Akože všetko v poriadku. No takže, ale vypadá ja som to, bola prepnutá, hej. Pozdej ste to dohnala, Eriko. Všetko som to, všetko som ešte by ti na to povedala Nastia Kuzminová? Vy nepatríte sem, vy patríte sem.